Príroda strednej Európy. Jar. Sme svedkami jedinečného okamihu. To, čo sa tu každou chvíľou odohrá, je možné vidieť len raz za 1000 rokov. Na prvý pohľad je to len nehybná kôpka. Ostáva nám len čakať. Už sa to začína. Pomaličky sa prebúdza k životu. Tascoman. Jeden z najčudesnejších tvorov. Od prvého momentu je plne sebestačný a mimoriadne sebavedomý. Vydáva sa na prieskum okolia. Zdá sa, že zaregistroval našu prítomnosť. Začína sa jeho predstavenie. Tascoman rád hrá takéto divadlo. Je to ukážka jeho schopností. Chce tým vyjadriť svoju nadradenosť. Pokiaľ však nevidí žiadnu reakciu, jeho záujem sa rýchlo stráca. S majestátnosťou opúšťa miesto svojho zrodu a vydáva sa neohrozene na cestu divočinou, vytýčiť si svoje vlastné teritórium.